čestné urobí. Ale čo sa stalo? Hneď po prevrate, to vieme dobre, a keď sme sa rozdelili, začala vláda, ktorá bola spravodlivá, strašne svätá, kadehacká, ktorá zničila celé hospodárstvo. Nielen poľnohospodárstvo, Čarnogórsky, Čarnogórsky, ktorý sa chce stať našim prezidentom. Nehanbí sa, čo urobil. Rozpredal celý náš tento poľnohospodárstvo. Naše kravy žrali rakúske tieto psi a mačky. Predávali sa kravy za 6 takých z družstiev. Rozdal, áno, každý môže hospodáriť samostatne. Bo pravda, ešte za klamstvo nebol nikto bytý, len za pravdu, áno? Ďalej, netreba hneď útočiť na túto vládu, pretože tá vláda je tak ešte málo, že ešte nemohla to dokázať, čo 8 rokov dokázala Ciganová vláda, Ďurindová. Tak toho treba byť. Ten rozpredal celé naše hospodárstvo od pošt, od všetko, čo je elektrárne, to je jeho robota. A my teraz kričíme na týchto, počkajme, ešte nemali čas ukázať, čo chcú. Ale jediné, čo je zle urobené, že mali by sme v prvom rade vystúpiť z tej ponďatej Európy, Európskej únie. Keby tie milióny, ktoré my tam dávame, sme mali tu, tak sa máme, jak sa nemajú, hádam, ani vo Švajčiarsku. Lenže tam idú milióny a ešte koľko pôjde iskra. A čo máme z toho? Hádam je z týchto mostov, nie? Čo máme z toho? Máme bytové družstvo, ktoré doteraz bolo bytové družstvo. Vládne tam eštebák. Neviem, kto je v družstve, tak vie, o koho ide. Možno, že vám hovorí volačo, priezvisko Kavač. Kavaš vlastne, nie Kavač. Taký pán je, že môže robiť, čo chce. Ani nehovorím o tom, že o zateplovaní. Čo chce, to sa urobí. Teraz nám spravil správcovský dom, Tatranský správcovský dom. Neviem, čo zase chce, ale už privatizoval celé Tatry, Smokovec aj túto rovnicu a ešte má málo. Neviem, že čo vlastne chce. Ale mali by sa ľudia už konečne proti tomuto postaviť, lebo však takýmto spôsobom my ozaj budeme žobraci na celý život. Smotánka existuje a pritom ukážte, koľko je tam bezdomovcov. Nehanbí sa tá smotánka tam ukázať? Však toto je katastrofa. Nie? Dalo by sa o tom hovoriť do rána. Čo všetko je tu zle a čo sa nič dobre neurobilo. Rozpredali všetky, jaké len pozemky boli, všetko je zastávané. Na čo to je, keď ľudia nemajú peniaze, nemajú za čo kupovať? Na čo to stávajú toľko? Ale samozrejme, niekto dostane do vačku a hneď ten to rozpreda všetko, čo vidí. Pomaly neviem, či už my sme není predaní, no. Za otrokov. Vy ste tuším spomínal, že táto vláda, kedy, koľko je mesiacov? Vyše 4 roky. A 8 rokov vládol Cigan, vtedy bolo dobre, vtedy ste nekričali. Dobre, ale tu sú 100 razy väčší. Vy chcete povedať, ja keď vidím Figela, tak sa mi chce vrácať, keby sa aspoň neukazoval v televízii. Figel hovorí o čestnosti. Tu som ho v kostole pristavila pred voľbami a som mu povedala, vy ste kresťan, na prijíma nebol. S takouto velikánskou kyticou vyšiel za krstia, som mu povedala, vy ste kresťan, prečo ste nevrátili ešte ten byt, ktorý ste mal vrátiť a prečo berete 2 platy?
na to nevedel ani slovo povedať. Rýchle utekal do zakrytia. Ste mu dobre povedal. No, ale kto ho tam pustí ešte do tej televízie? Však ľudia plúvajú už na ňo. On sa nehanbí? Jasné! Takisto jak Čarnogórsky, že sa chce stať prezidentom. Toho len nech príde. Však uvidí, čo dostane. Len nech príde. To je všetko. Tomu to zorganizoval, veľmi pekne ďakujem. Lenže ste to mali na viacej miestach, teda ako to rozniesť tie letáky, alebo čo boli, pretože tí ľudia tam, ja som len náhodou o tom sa dozvedela. No. Takže aby prišli ľudia aj do školy.